Ahojte, prajem vám krásny deň už, ani nie ráno. Ráno som vám v podstate aj plánovala nahrať niečo, čo sa týka toho zeleru, ale nestihala som, lebo som bola rada, že som ho ušťavila. Čiže prvú šťavu zo zeleru mám za sebou. A mňa tak napadla taká vec, čo by ma fakt zaujímalo, že prečo všetky tieto zdravé veci sú tak veľmi hnusné. Naozaj neviem, že či to len ja mám také chute, že mi to jednoducho nechutí, ale lebo čokoľvek, čo dám môjmu mužovi, on je taký parťak v tomto so mnou, že ja som odšťavila tú šťavu zelerovú a pýtam sa, že však dáš si aj ty, on že áno. Hej, ako bez rozmýšľania. Ako sme to ochutnali, tak mňa rovno striaslo a on, to je úplne jedno, čo mu dáte, ale on sa napil, že dobre, chutí. A ja nechápem. Ja fakt nechápem. Ako viem, že sa mi budú docela dosť meniť ešte chute, lebo ako som hovorila aj pred pár dňami, tak som prestala fajčiť a možno, že veľa z vás si myslí, že však ona fajčila pár rokov, lebo vyzerá mlado, ale nie. Fajčila som 15 rokov, čo je docela dosť, keď si to tak vezmem a aj keď sa mi to tak úplne ľahko nehovorí, ale tak si myslím, že je potrebné to povedať, tak som nebola jeden z tých fajčiarov, ktorí si zapálili 10 cigariet za deň, potom si nezapálili 2 dní a takto to mali to vôbec, práve že takých fajčiarov som vždycky obdivovala, pretože ja som bola presne ten typ tuhého fajčiara, ktorý reálne za deň, nie že krabičku, ale zvyčajne tak 2 krabičky. Niekedy samozrejme aj viac ako 2, čož už bolo si myslím, že docela dosť zle, by som mohla povedať. Ale bejvavalo. A preto sa mi aj teraz, keďže ľudia v mojom okolí to vedeli o mne, tak sa mi veľa ľudí dosť teraz aj čuduje, že ako je možné, že som... Ono každý si povie, že len tak zo dňa na deň prestala, ale ja už som to mala docela dosť dlho v hlave. Ale to som vám povedala, že o tom vám natočím potom zvlášť video, že čo bolo to, čo mi ako keby pomohlo aj s tým, že v podstate nemám žiadne absťaky alebo niečo podobné, že naozaj mám pocit inak, že mám docela viac času ako predtým, lebo predsa len keď som si ráno sadla, dala si kávičku, cigaretku, viete, išla som postrihať videá jedno s druhým, tak mi docela dosť rýchlo ubehol ten čas a teraz naozaj toho stíham viac. Čiže aspoň som si aj sama uvedomila, že koľko času mi to bralo, hej. Lebo keď niekto fajčí, tak si napríklad takéto veci vôbec neuvedomuje. Takže docela dosť času to vie zožrať. Takže som rada, že sa mi to takto podarilo, alebo ešte stále môžem povedať, že darí. Predsa len dnes je, ak sa nemýlim, štvrtok a ja nefajčím len od pondelka, hej? Čož ešte inak docela dosť vtipné na tomto, že ešte v nedeľu som vyfajčila asi tak krabičku a pol. Takže je to zaujímavé, no. Ako tá myseľ funguje? Že naozaj, keď sa rozhodnete ju... Nie, to som zle povedala. Nie, že keď sa rozhodnete, ale keď začnete pracovať na tom, že sa ju chcete naučiť ovládať, tak potom uvidíte naozaj tie mega výsledky, ako vidím ja napríklad teraz, lebo som si v tomto nikdy neverila, že by som to dokázala takto. Ale dokázala. A samozrejme nechcem zas, aby ste si mysleli, že to vám stačí pracovať na sebe týždeň alebo 2, hej, ono u mňa tak intenzívne by som mohla povedať, alebo tak celkovo sú to 2 roky, hej. Čože na jednej strane si myslím, že docela aj málo, lebo som sa mohla
ako keby v tomto zobudiť skôr, hej, že mohla som skôr na sebe začať makať, ale myslím si, že po týchto 2 rokoch je to mega zmena. Ako naozaj, že mega zmena a naozaj si neviem predstaviť, čo to bude. Opäť? To bude akože extrémna zmena, ale čo to bude o 10 rokov, keď budem takto pokračovať? Tak to si myslím, že tí, čo ma teraz poznáte osobne, tak potom sa každého budete pýtať, že kto to je. Lebo nebudete vôbec tušiť, kto som, čo som, takže... A je to také naozaj také pekné. A povedala by som, že naozaj toto je to prirodzené, čo človek má robiť v tom živote, že sa má naozaj posúvať, že naozaj má na sebe hlavne pracovať. Pretože tým, že na sebe budete pracovať, si reálne zmeníte ten život. Aj keď ja viem, že väčšina z vás tomu... Prepáčte, lebo sa mi to zaseklo, tak som to musela znova spustiť. Že väčšina tomu nerozumie a kvôli tomu, že tomu nerozumiete, tak tomu neveríte. Pretože aj ja som si na začiatku... Počkajte, sa vykoktám, len mu toto dám jesť. Poď, miláčik, poď. Aron, ku mne. Poď, môžeš. No utekaj papať. Utekaj papať, môžeš. Teliatko na mňa pozerá, jak kučik. Hľadí, pôjde za chvíľu. A to som hovorila, že vy tomu neveríte, pretože tomu nerozumiete, hej? A presne toto som mala aj ja. Takže úplne rozumiem, ako sa niektorí z vás cítia. A hlavne ja som si na začiatku reálne myslela, že však o čom to je, všetko nie, že však to si prečítam 2-3 knižky a už budem inde, už budem inak rozmýšľať a tak, ale ako som už aj predtým povedala, nechcem povedať, že úplne jedno, ale až tak nezáleží na tom počte tých knížok, ktoré prečítate, ale záleží na tom, aké knižky si vyberiete a na tom, či to, čo sa v nich dočítate, dozviete a naučíte, či reálne aj použijete v tej skutočnosti, v tom reálnom živote. Hej, že to je hlavná pre mňa, ako som to ja pochopila, hlavná tá pointa a hlavná tá súčasť toho procesu seba rozvoja, tej zmeny, že vy sami to musíte začať aplikovať. Hej, že o tom to je. A presne tak, ako som už aj veľakrát povedala, ešte veľmi veľakrát si poviem, pokiaľ chcete vidieť zmenu vo svojom živote, musíte začať od seba. Hej. Máte na hovno vzťah, chcete ho zmeniť, chcete ho zlepšiť, chcete lepšie komunikovať, chcete, aby vám váš partner viac prejavoval tú lásku, začnite vy. Vy choďte za tým partnerom, partnerkou, objmte ju, poboskajte ju na čelo, nemusí to byť so žiadnym zámerom, bez slov, len to jednoducho spravte a samozrejme nečakajte hneď výsledok, hej, že toto urobíte v jeden deň a na druhý deň už budete mať ten vysnívaný vzťah, lebo bohužiaľ tak toto nefunguje. Na to treba dni, týždne, mesiace, roky, aby sa to dalo do takej tej podoby, ktorú vy chcete. Pardon. Čiže vlastne by som mohla toto skonštatovať tak, že zase mi vypadla šnúra, že všetky zmeny nie sú zo dňa na deň, ale vždy tomu reálne dajte. Asi by som skôr povedala, že minimálne rok. Hej? Že rok je taký... Niekto si povie, že Ježišmaria, rok. Nie. No to v podstate nie je až tak veľa. Čiže čo, už si sa napapal? Minenku. Počkaj. Teraz sama nečuchaj. Počkaj. Gebriny utreme. Nemám tu utierak tvoj, ale nevadí. Na tú chvíľu nám postačí aj toto. Dobre, pištek. Dúfam, že si všetko spapal. Dneska mal koníka. Dobre. Nie. No, dobre.
K tomu pôjdem ešte do úteráku utreť. No a vždycky tomu dajte minimálne rok. Naozaj minimálne rok. Pokiaľ plánujete si zmeniť do celá veľkej miery svoj život, čo sa týka aj vašich zlozvykov, návykov, stravy, práce, podnikanie, sebarozvoj, že taký ten kompletný balíček ako keby, tak na to si myslím, že je potrebné aspoň tých 5 rokov. To určite, že pokiaľ chcete fakt, že z 0 na 100, ako sa hovorí, tak to je vožišek, no. A preto nie každý je ochotný sa tomu sebarozvoju venovať, pretože to nikto neurobí za vás. To musíte len vy. Vy sami. Všetko záleží len a len od vás. Ako napríklad aj to, ako začnete ten deň. Hej? Keď začnete ten deň s tým, že zase musím ísť do práce a nič sa mi nechce a som unavený. Čo čakáte? Že aký bude ten deň? Poviem vám to na rovinu, bude na hovno. Verte mi, že bude na hovno. A myslím si, že máte s tým docela dosť veľkú skúsenosť. Takže skúste ten deň fakt začať iným spôsobom. Rozlopite oči. Skúste... Chcela som povedať, že na chvíľu ešte zostať ležať, ale viem, že to by sa stalo to, že by ste zaspali. Takže skúste si sadnúť na tú posteľ. Naozaj si dajte aspoň tie 2-3 minútky kľudu, že sa nepozrete na ten telefón ani nič, len napríklad poďakujete. Poďakujete za to, že ste mohli vstať, že môžete dýchať, poďakujete svojim plúckám, svojmu srdiečku, ako úžasne bije, pretože vďaka nemu stále môžete tuto chodiť a robiť druhých šťastnými a tvoriť si ten život. Takisto poďakujte svojim nožičkám, že fungujú, že vás zoberú kam len chcete. Takisto ručičkám, že môžete pracovať, že môžete chytať, čo chcete. Takisto žalúdku, že môžete sa napapať, čo ho chcete. A podobne. Skúste takto začať ten deň práve že tou vďačnosťou. Hej? Pretože to je naozaj veľmi, veľmi silná emócia z hľadiska tých energetických vecí. Čiže skúste ten deň začať takto. A pokiaľ by ste toto nestihli, neabsolvovali, zabudnete na to niečo, máte cestu do práce, či už idete autom, pardon, alebo autobusom, vlakom, to je jedno. Pustite si v aute alebo na slúchatkách afirmáciu, ktorú som vám minule tam dala. Nemusíte zrovna túto, môžete si vybrať. Veľmi veľa ranných afirmácií je, čo vás tiež nastavia ako keby na ten deň. Že keď sa zobudíte a je vám na hovno, tak toto vám trošičku zlepší tú náladu, pokiaľ to vy sami dovolíte, hej. A nastaví vás na taký lepší deň. A ešte rozmýšľam, že čo také. No čo sa týka stravy, tak za mňa určite je, no momentálne teraz som začala ten stopkový zeler na lačno, alebo jačmeň, alebo úplne, čo som aj predtým hovorila. Prvá vec, čo dáte do pusy, by mala byť teplá voda. Pohár teplej vody, ktorý vám reálne naštartuje vaše orgány, hej, že to je pre tie orgány také, že dobré ránko, vstávame pomaličky, s kľudom, s láskou, čiže určite s týmto. A určite nie veľký hotdog alebo hneď kávu. Áno, ja viem, kávička ráno je výborná. Veľmi dobre to poznám aj s tou cigaretkou, ale nepotrebujete to. Fakt, toto je jedna z vecí, jeden naozaj veľký klam, čo si ľudia myslia. A ono, áno, vy mi poviete teraz, že ale ja keď si nedám tú kávu, mňa bude bolieť hlava, ja budem mu Ja viem, ale prečo to tak je? To nie je za tú kávu, to je za to, že vy to máte tu. Za to, že vy tomu veríte. Skúste si to vaše presvedčenie zmeniť, že vy vlastne tú kávu ani nepotrebujete a garantujem vám, že
keď ste moc naučení na ten kofeín, tak áno, prvý deň je dosť možné, že bude vás tá hlava boleť, lebo však nie je to len lusknutím prsta, že si poviete, že teraz to nepotrebujem, hej. Ale verím tomu, že niektorým z vás bude fakt stačiť jeden deň bez tej kávy a na druhý deň si ju nedáte a už vás nebude boleť hlava. Lebo už ste si vytvorili to druhé presvedčenie, tú ďalšiu dohodu, ako keby, že ju nepotrebujete tú kávu. Lebo je to naozaj tak. Nepotrebujete ju. A radšej si skúste dať niečo takéto. Takisto ste sa ma pýtali, alebo niekde som videla, že na čo je vlastne dobrý ten jačmeň. No úprimne obsahuje, ja vám nechcem hovoriť úplne, lebo nepamätám si presne, čo je na tom také výnimočné, lebo ja som si ho vlastne začala dávať, pretože ja som mala celý život problém so zápchou, hej, celkovo jednoducho s trávením. No a čo by som vám o tomto povedala? Obsahuje to vlákninu, obsahuje bielkoviny, soli, masné kyseliny, bla bla bla, ale čo by som vám k tomu... To je asi ohľadne. No, jednoducho obsahuje naozaj dobré látky pre celé vaše telo. Teraz mi to zhaslo. Nie je to tu asi ani napísané. No myslím si, že asi ani netreba, ale veď každý z vás má Google. Môžete si to tam dať, môžete si pozrieť podrobnejšie. Ale každopádne mi to naozaj pomohlo, inak by som vám o tom nehovorila. A ďalšia vec, čo sa týka toho zeleru, tak ja som vám už ukazovala knihu Medical Medium. To si teraz tak trošku študujem, pretože mám známu, čo sa týka jej synčeka, že má nábeh na poruchu pozornosti. A vtipné je, že keď som si to kúpila, ja som nevedela, že čo presne tam je, ale presne tú kapitolu som si otvorila, čiže to bola hneď prvá vec, ktorú som si naštudovala. A tam je vlastne spomenuté to, že prečo veľa detí sa teraz takto rodí s tým ADHD, porucha pozornosti, autizmus a tieto všetky proste blbosti. A to je vlastne kvôli tým ťažkým kovom a tak ďalej. Potom vám o tom poviem, alebo teda nahrám také širšie video, že keby ste aj vy mali niekoho vo svojom okolí, alebo priamo vy, keby niečo takéto potrebujete, že aby ste vedeli, čo máte robiť a nemusíte si vlastne kupovať tie knižky. A čo sa týka toho zeleru, tak ten zeler vlastne je na podporu toho trávenia, pretože vy pokiaľ máte oslabenú hladinu kyseliny chlorovodíkovej, to si pamätám, tak jednoducho vám zle trávi. Hej, reálne. Proste netrávi vám dobre, určité časti toho nestraveného jedla máte stále tam, hníje vám to. A proste to je taký ten proces, že nemusíte to teraz hneď pociťovať niečo, ale rokmi. Hej, že rokmi potom vlastne kvázi, hlavne kvôli tomuto, vznikajú potom tie závažné ochorenia, hej. A ja vám nebudem o tom viacej hovoriť, lebo ešte len teraz to študujem, učím sa, snažím sa to pochopiť a tak ďalej, ale z čoho sa veľmi teším, že som si dneska kúpila toto hovado, pretože tam sú aj recepty, očistá na záchranu mozgu, proste aj čo sa týka k tým chorobám, ADHD a tak, máte tu recepty, ale samozrejme to netreba hneď teraz, že dobre, idem si podľa toho variť, hej. Mi to zaslo, ale treba si naozaj naštudovať aj, že čo je pre vás dobré, hej, lebo sú tam napríklad veci, neviem, či zrovna tu, ale viem, že tam v tej knihe aj potraviny, keď máte veľmi stresujúcu prácu, alebo máte depresie, čokoľvek, hej, lebo naozaj každý si myslím, že vie, ale zabúda na to, že to najdôležitejšie je práve ten náš žalúdok, je najdôležitejší a vďaka nemu normálne fungujeme. A pokiaľ nám on nefunguje, tak ide to dolu vodou s nami. Čiže to je potrebné sa začať tomuto venovať, podľa mňa. A ja vám budem dávať potom aj videá
a všetky veci, čo sa dozviem, čo aplikujem a čo mi naozaj že pomôžu. Takže